Čaute. Čaute. Dneska nám konečne praje aj počasie, slnečko svieti, takže budeme mať nejaké tiene na sebe, určite aj na zbraniach nejaké tiene. Víkend bol náročný, ale dobre sme si zatrénovali. V nedeľu sme mali parádnu akciu, 3 hodinky a 3 hodinky učenia, dlhá, krátka. Takže keby ste niekedy aj chceli si zastrieľať so svojou AR-kou, AKčkom, s niečím dlhým, tak sa ozvite. Niečo... Aj s ostribogom kľudne. Tak, ľudia aj s ostribogom, my tam strieľame všetko. Hoci čo má pažbu. Tak, hoci čo má pažbu, nech je to proste. Aj malorážka, ale viem to zaprieť do ramena, tak s tým idem a strieľam. A dnes revolvery celkom išli, myslím ako videjko. A dnes tu máme tiež také celkom zaujímavé zbrane, ktoré aj medzi strelcami myslím, že je vídať tak, že pomenej v našich končinách. Aj keď možno v rukách nejakých zberateľov sú v celku oblúbené. Ale myslím, že už ani na súťažiach nie nejaké 1911 extra. U nás nie, málo ich je. Ale skôr na zahraničných súťažiach práve, že sú veľmi obľúbené. Práve VDPA sú obľúbené a hneď vysvetlím, že prečo. No daj. Napríklad v mojej kategórii, ktoré ja strieľam, ESP, tak sú obľúbené práve tieto. A tu sme vlastne pri tej prvej našej kráske, to je od Schmeiseru 1911. Celá čierne črienky. V 9 mm kalibri. Áno. A práve preto. Tým, že je to 9 mm, obmedzený zásobník je teda na 10, tak je vyrobený 10-ranový jednoradový zásobník. A to je vlastne maximálna kapacita mojej kategórii 10. Takže tá zbraň je obľúbená v tej kategórii. Áno. Vie si ju upraviť, vie si tam dať šachtu, vie si upravovať spúšť, takže je to tiež taká skladačka, také Lego. Takže tieto 9 mm sú obľúbené práve že v IDPA. Dosť často ich vidím. Áno. Nehovorím, že práve tento Schmeiser, ale akože celkovo. Áno. Potom ďalej tu máme dnešnú ďalšiu krásku od Sixaveru 1911. Tá je práve 45-ke. Troška väčšia diera vpredu. Tu vidíš ten rozdiel. Hej. Ako hovoria Američania, ako ju Pán Boh stvoril. Takže 1911 v 45-ke. Takže máme 45-ke. A táto je tiež obľúbená veľmi. Táto 1911 45-ke v IDPA v práve CDP kategórii, kde sa strieľajú 45-ky práve. A je obmedzená na 8 rán. A táto je tiež vyrobená na 8 rán. Kvôli tomu. A dokážeš tam strieľať aj s inými zbrojami, ako aj s Glockmi, 45 kalibra alebo čokoľvek iným, ale musíš mať len 8 nábojov v zásobníku. Takže toto je na to stvorené. Keby. A tretiu fešandu? Je to STI Sparta. Toto vie prečítať. Toto je teda strelnicová zbraň. Tieto dve sú paťové, toto je strelnicová, ktorú si tu viete požičať, keby ste došli vyskúšať si. A toto je vlastne taká medzinárodná spolupráca, je to veľmi krásna zbraň, ja ju mám tiež ináč doma. A je to STI, ale nie je to STI. STI je texanská firma, ale táto je vyrobená v Nemecku. Tí, čo poznajú tie staré STIčka, boli STI Spartan a toto je Sparta. To je rozdiel, lebo toto už je športová verzia. To bola taká základná nejaká verzia, ale toto už je športová. Táto má ťažkú hlaveň, vidíš ten rozdiel. Ukážem napríklad oproti Schmeiseru. Tu vidíš ten rozdiel, vidíš, aké kus železa. Áno, je to vidieť na tom zábere, nech to zaostrí. Tiež je to 9 mm kalibri, takže využiteľné. Lacné strieľanie, na šport tiež, na mierenku tiež super. Oni sú moje srdcovky, tieto 1911, aj keď s nimi nestrieľam, lebo nemám toľko času všetko využívať. Hej, 1911 sa mi vždy páčili, ale nikdy som pre ne nenašiel tak využitie. Ja nie som nejaký zberateľ, nikdy som nemal doma veľa zbraní. Skôr som to vždy bral tak, že prakticky, že čo potrebujem, ja neviem, na súťaž, do práce, na strelnicu, niečo. Ale 1911 sa mi vždy páčili. Aj keď asi by som to už nenosil, mne sa nepáči ten spôsob nosenia cocked and locked. Ja nie som príliš veľký fanúšik poistiek na zbraní na nosenie. Beriem to ako ďalšiu vec, ktorú môžeš, ja neviem, čím menej veci, tým menej sa toho môže pokaziť.
Čiže keď tam tú poistku nemám, tak sa nepokazí poistka, alebo ja nepokazím tasenie a môže sa stať, že neodistím alebo niečo. Áno, ja viem, že proste tak boli navrhnuté, ale tak boli tak navrhnuté veľa, veľa rokov dozadu. Tak áno, ale oni si stále nájdu svojich fanúšikov. Jasné. A vôbec sa im nečudujem, lebo sú to krásne zbranie. No to určite. A keď niekto chce zbierať zbranie, aspoň 3 pištole mať, tak jednu musí mať 1911, jeden Glock a jednu 7.5. Tak. Takže, a hlavne tieto, ktoré tu máme dneska, toto nie sú bežné zbranie, ani nejaké lacnoty, by som povedal. No to určite. To sú také šperky, takže ideme si z toho trošku zastrieľať. Tak, poďme strieľať. Tak, najskôr idem strieľať z Hugo. 1911 Hugo. Ľúbi sa mi to. Terč máme, takže ideme takú klasickú mierenku. Po 5 rán dáme z každej zbrane. To je zvuk, keď obťahuješ tú 1911. To je perfektné. Dobre, to bolo 5 rán. Poďme sa na to pozrieť. Takže prvú som strhol, to bola táto. A tu je zvyšných 4. Myslím si, že priateľné. Myslím si, že presnosť dobrá. Čo hovoríš na spúšť? Ty si mi teda vravel, že si z nej ešte nestrieľal, že toto je premiéra. Je to moja hračka, zbierková vec, ale chcel som si ju vyskúšať, takže spúšť je trošku tvrdá. Cítiš tú stenu tam, namačkávaš, ako sme zvyknutí z našich blokoidov. Áno. Namačkneš trošku, že je tam ten voľný chod, čo mne aspoň mne to vyhovuje. Takže namačknem a je tam stena, ťahám, ale kratučké. Reset, krátky. Veľmi krátučky. A ona má aj červík, takže to sa dá aj nastavovať. Áno. Ja som s tým nič nerobil. Áno. Takže na prvýkrát. Áno. Na prvýkrát dobre. No. Vyskúšame 45. Z nej si už strieľal? Áno, teraz budem prvýkrát. Takže veľké bum. OK. Niečo sa tu stalo. Áno, zachytil som si. Aha, áno. No je to čisto pravácka zbraň a ten záchyt záveru si asi ťukol. Zas. No dobre. Ideme sa na to pozrieť. Záchyt záveru. Dobre. Skontrolujeme, pozrieme, že čo s tým je. Skúsime to... nechce sa mi to rozoberať. Ne, to nerozoberaj. Poď, dostrieľaj to. Dobre. Ty vole. Dávam pozor. Dobre, všetko. No čo vravíš na túto? No nestrelá sa mi s tým dobre. S Hugom sa mi strelalo lepšie. Grip je taký šmýkajúci, ale to je možno moja chyba, lebo konzervujem ich, možno viac ako by som mal. Kope to viacej, je to 45-ka. Spúšť je podobná, tak to je rovnaká pištol. Tiež krátky reset. Počuješ to zvonenie krásne? Áno. Jaj. No skús ešte to STIčko. No. Poď sa pozrieť na toto. Čo som tu spáchal? Všetko pokope, len trošička nižšie máš skupinku. Že musel by si buď si nastaviť mieridla, alebo premieriť troška vyššie. Alebo naučiť sa strieľať. Takže skúsime STIčko. No. Zas to isté. Jaj, táto kliatba lavákov.
Musel som si dávať viacej pozor. Tak. Hej. Prvé dve a potom tiež tu ich mám. To sme tu. Dobre. Čo hovoríš na STIčko? STIčko, super. Tá spúšť je tam celkom príjemná, nie? Ja som s tým raz strieľal zatiaľ. Áno. No spúšť je... Som chcel trošku s týmto... Mám pocit, že tu je lepšia spúšť. Mám pocit, že tu na tú mierenku lepšia. Ale zase toto má lepšie mieridla na tú mierenku. Sú celé čierne, takže vieš krásne hrany zrovnať. Tam sú tie bodky, tie trošku milia, ale tiež vidíš tie hrany. Ako veľmi porovnateľné zbranie. Už čo si vybrať? Neviem, na čo mám, asi je to rovnaká cena. No plus minus asi bude rovnaká. Dobre, to je ťažkú hlaveň. To my neuvidíme teraz rozdiel v tom. Presne sú obidve. Poď aj ty vyskúšať. Idem. Dobre, ja tu mám teda tú 1911 to STIčko. Z toho si strelím ako z prvého. Už som z nej raz strieľal. Možno dvakrát, však tu na tých strelnicových zbraní už som strieľal asi zo všetkých. Má to naozaj príjemnú, jemnú spúšť oproti tým Glockom a teda takým služobne ladeným zbraniam, čo som zvyknutý strieľať. Tak toto je... toto je veľmi ľahunká je tá spúšť. Vieš čo, dám to takto jednou rukou, aha. A môžeš dať pekný záber, jak na to idem. Pekne plynulo. Úplná paráda. Úplná paráda tá spúšť, naozaj. Že to je... Radosť s týmto strieľať. To je taký žrút nábojov toto. Veľmi ľahko vyprázdniš ten zásobník. Tieto originál zásobníky sú tuším na 8 nábojov. Tieto sú 10. Nie, toto je kratší. Toto je krátky. No. Ten Hugo, ten má dlhší zásobník. Toto je flash zásobník. Tento je, myslím, že kratší. No ukáž, vyskúšam toho Huga. Si hovoril, že má trošička lepšiu spúšť ešte. A už toto má naozaj, že dobrú spúšť. Že paráda. Jak sa dymilo z tej hlavne. No čo hovoríš? Majú podľa mňa, že ešte o niečo kratšiu. Nie je veľký rozdiel, ale... Je akože pri tej streľbe to tak cítiš, že... Je to iné. Je taká... No keby si išiel na súťaž, ktorú si zoberieš? Môjho Glocka, lebo s tým viem strieľať, ale... z týchto dvoch, no ťažko povedať, akože ešte som si musel potrénovať, ale táto má naozaj, že takú... Má to o niečo kratšiu, možno o dekagram jemnejšiu spúšť. Asi túto by som si skôr zobrala ja. Akože je to cítiť pri tej strelbe, keď to strieľate hneď za sebou. Keby som ich strieľal v rozmedzi týždňa, tak si asi nespomeniem na ten rozdiel. Ale keď si to strelíte hneď po sebe, tak je cítiť aj ten jemný rozdiel v tej spúšti. No a ukáž 45. Cocked and locked. Ja vďaka tomu, že som pravák, tak mne neostáva záver vzadu. Akože napriek tomu, že to je 45-ka, tak to nekope nejak, že by ste čakali. 45-ka nekope, to je podľa mňa mýtus. 45-ka má práve že taký príjemný spätný ráz do tej ruky, taký plavný by som to nazval. Tak tlačí viac. Áno, viac zatlačí do tej ruky. 9-ka je taká uštekaná, proste vie zdvíhať tú zbraň, ale toto vám len zatlačí troška viac do tej ruky. Je cítiť, že to má väčšiu silu. Ale veľmi príjemné strieľania. Tiež to má takú krátku spúšť, ale neviem, ten Schmeisser má lepšiu spúšť, jak toto. Asi áno. Nedalo mi to. Vyskúšam ešte raz, či nie je chyba iba vo mne. Takže dáme ešte 5 rán s tou 45-kou.
Tu poslednú si strhol. Áno. Prvé 4 pekne pokope. A musel som meriť sem. Tam mieridla, ale tam sú nastaviteľné mieridla, nič som s tým nerobil, tak. Hej. A toto bola posledná. Dobre. Príjemná je aj tá 45-ka, akože keď by ste chceli, že kúpiť si 1911, ale z nejakého mne neznámeho dôvodu, neviem prečo by sa toho niekto bál, ale bál by sa, že 45-ka bude to kopať. Nebude to kopať. Zbranie v kalibri 45, pokiaľ nemáte nejaký mikrokompakt v 45-ke, tam samozrejme áno, to je cítiť. Ale takéto zbranie full size v 45-ke, je to príjemné strieľanie, není to, ja neviem, nebojím sa toho viac jak 9 alebo niečo, to je nič. Ja som necítil, že by to nejak kopalo. Tak áno, je vidno, že má to väčší spätný raz, ale vôbec to neboli, vôbec to nevadí. Ale ten grip tam není tak dobrý ako na tom Šmajzri. Tam sa mi šmíka celé, toto sa mi nešmíka, to sa mi zakusne do ruky a stojí. Tu to vidíš aj tu. Áno. Aj to, čo to je? No ten grip proste, áno, hej. Ale aj tu je. Ale tu je iné. Ďalej, oni nie sú úplne obyčajné, tieto 1911, ani jedna. Keď vidíš, tak tu má vybratie. Áno. To má aj, všetky majú tieto. Už tieto lepšie zbranie, tie špičkovejšie, to majú všetky. Lebo štandardne to nemá. Áno. A tiež ti robí to, čo Glock. Áno. Hej. No, keď to napríklad porovnám, jeden kamarát má naozaj starú 1911 v 45-ke, 43 alebo 44 rok výroby, ktorá tu ostala po druhej svetovej vojne. A ešte je na nej pekne vyrazené, že majetok vlády Spojených štátov a má len mieridla, to je len jak keby som nazváral kúsok kovu, to ešte nemá klasické mieridla, len nazváraný kúsok kovu, aby som akože mieril. Tá zbraň strieľa krásne. Naozaj, že veľmi, veľmi príjemne, veľmi jemný spätný ráz, viem s tým byť aj pomerne presný. Naozaj, že dobrá zbraň. A odvtedy, ale teda, tak jak teraz hovoril Paťo, ten grip je tam iný. Nemá napríklad takéto vybratie na prst. To je proste klasická zbraň, ktorú vtedy vyrábali pre vojakov do vojny. Toto sú už zbrane pre strelcov. Áno. Ale dobre, že hovoríš, lebo na jednej predvádzačke práve tu, u nás na strelnici, som skúšal od Tisasu. To nerobíme teraz reklamu, len som si tak spomenal. A tú základnú verziu, takú tú A1, úplne obyčajná 9-ková a to išlo do jednej diery. Pritom tie vyššie rady sa mi s tým až tak dobre nestralo, ale to mi voľako sadlo, tá úplne obyčajná A1. Ja som kedysi mal aj Norinko strieľalo dobre. A Norinka sú aj tým celkom známe, že oni síce to opracovanie, dajme tomu, nemajú až také dobré, ale že teda strieľajú a proste strieľajú. No dobre, ale vieš, Norinko stojí 500 a toto stojí 2000. Takže, áno. Hej. To je rozdiel trošku. Tak už záleží. Keď niekto si má 1911, kúpi Norinko, neurobi chybu. Kúpiš Tisas, neurobiš chybu. Kúpiš Šmajzer, neurobiš chybu. To už podľa toho, čo chceš. Akurát sme sa bavili, že škoda, že tie výrobcovia kopírujú 1911, kopírujú 7.5, už aj Glocky v podstate už každý má, ale nikto nekopíruje P08. Tak. To by som si kúpil. Tak, niečo také zaujímavé. Také niečo zaujímavé. To je škoda. Možno raz. Pribudla nám ešte jedna zbraň, takže... To najlepšie asi na záver. Hej, tak vám to ideme rovno ukázať. Toto je zbraň za cenu všetkých tých troch dokopy plus ešte ďalšie. By som si asi za to kúpil. Plus tvoje auto. Takže, dobre. Pekná krabička. CG USA. Nič nám to nehovorí zatiaľ. Toto možno už nejakým fajnšmekrom niečo napovie, že čo to je zač. Pozeraj ďalej. No. Vieš sa tam dostať. Nechcem to poškodiť. Jasné. Takto. Pekné balenie, Štandardne takto Glock nie je zabalený. To nie. Takže pozrime sa na to. Prvýkrát ju vyťahujem. Takže podľa toho názvu už viete, Cabot Guns, to je taká firmička z Ameriky, ktorá vám vyrába takéto pekné zbrane. Troška exkluzivitka.
Ona vyzerá, ako keby ju nosil vojak v púze. Taký tú patinu má nejakú, vidíš? A vyzerá to dobre. Vyzerá strašne dobre. Táto zbraň je vlastne aj dôvod, prečo mám na sebe košelu. Dneska som chcel vyzerať exkluzívne. Máme tu exkluzívnu zbraň, tak aj ja musím vyzerať dobre. Nielen tá zbraň. Len tak pre zaujímavosť, koľko to stojí? 10 plus. Tak. 10 plus. 10 000 eur tak, a plus. Tak. Nie korún, ale euro. Áno. Hej. Hlaveň. Víš, ako má také pekné vybratie, aby si nepoškodil ústie. Nech to pekne nezaostrí. Zaostrilo. Tak. Vidíš? Už pri obťahovaní to... Že? Fúha. Ja som ju už v ruke mal, ešte som s ňou nestrieľal, už som ju v ruke mal a naozaj, že... Žiadna vôľa. Všetko to zlícovanie a tak. Je cítiť, že držíš v ruke niečo, čo nie je úplne obyčajné. Hej. Ako na prvý pohľad, neviem, či by to bolo hodné tých peňazí, môj názor, ale obťahuješ a ani jedna z nich tak nechodí. Vyskúšame si spúšť. Dobre. Perfektne. Pozri sa na tú mušku. No, nech mi to zaostrí. To som ešte nevidel. Vidíš to? Žiadna bodka, žiadne trícium, no, ale kúskov. Tak. A už aj rukoveď, ale celkovo akože mi príde ušia, ako sú všetky ostatné. Zásobničky, vidím, že vyhrali sa s tým. Majú laserovú tačiareň. Za 10 000, super. No a poďme z toho strieľať. Máme povolené. To je na tomto najlepšie. Máme od majiteľa, ktorému aj touto cestou veľmi pekne ďakujeme. Díky. Máme dovolené z nej strieľať, takže poďme z nej strieľať. Veď zbraň sú na strieľanie. To je, jak kúpiš si Ferrari a čo, dáš si ho len do garáže? Nie. Tak. Kúpiš si parádnu zbraň a strieľaš s ňou. To je radosť. Takže my sme mali už napaskované predtým do STIčka. Áno. McGear zásobníky. Áno, toto je taliansky McGear a druhý zásobník, čo tu máme, je Kimber. Ten je Kimber a tento sa tvári, že je Schmeiser, kto vie, kto ho robí, to nevieme. Hej. A vyskúšame, či to funguje s tým. Chytilo to. Funguje. No. No. Čo vravíš na pocit pri strelbe? Teraz nejdem hodnotiť ani presnosť, odtiaľ toto, vy to teraz neuvidíte na zábere, nechce sa mi tam ísť, ale proste ide to viac menej jednou dierou. Povedz mi hlavne pocity zo strelby. Čo na to vravíš? Rozmýšľam. Keď to sa snažím porovnávať s ostatnými. No. Chovanie je veľmi podobné, však to je jedno železo. Áno. Spúšť je taká maslovejšia, taká lepšia na mierenku, mi príde spúšť. Spúšť je lepšia asi, ale veľmi podobná, by som to prirovnal tomu Schmeiseru. Keď tuto napríklad aj ten reset na Schmeiseri, ide, vidíš, on tak skočí, ale tu až tak neskočí, tu ide tak hladšie, tak ináč. Tak maslovejšie. Tu tak, ona tak poskočí na tom Schmeiseri, tiež je kratučky. Chod je rovnaký ako tu. Tiež podobné. Pretlačím. No. Je cítiť, že máš v rukách niečo troška také vyladenejšie. Je to trošku iné, ale to je môj názor, keď viem, že koľko to stojí. Asi neplatíš za to, za tú funkčnosť, ale asi za tú exkluzívu, iba, že máš proste niečo, čo nikto nemá. A Američania asi povedali, že toto bude toľko stať. Podľa mňa nie je to hodné tých peňazí, ale zbierateľovi určite áno. Pre mňa ako strelca
Toto nemá takú hodnotu. To isté urobím s hociktorými, ale je to iné. Poď si to skúsiť. Idem. Dobre, ja tam dám ten Kimber zásobník. Dobre, usadilo ho. Mne sa veľmi páči, ako chodí ten záver. Hovorím, ja som ho mal už predtým v rukách. Teraz je moja premiéra strelecká z nej. A naozaj, že všetky tie ovládacie prvky tam idú, tak jak hovoril Paťo, že je maslová spúšť. Všetko tam ide maslovo. Naozaj, jak po masielku. Aj ten záver, aj tá poistka, že cítite, jak pekne zapadne na svoje miesto, ako ju dám dole. Príjemná zbraň na obsluhu, by som to nazval. Dám si nejaké 2 mierenkové. Medzi týmito 4 zbraňami, ktoré tu máme, sú veľmi jemné rozdiely. 3,9, 1,45. Všetky sú to 1911. Správajú sa veľmi podobne. Podľa mňa na nej cítiš, že je akože taká odladenejšia. Áno. To cítiš. Ale áno, všetky vám spravia službu. Z môjho pohľadu presne ako strelca je dôležité, aby to bola spoľahlivá zbraň, aby ma nenechala v štychu niekedy, či už počas súťaže, alebo počas, nedaj Bože, nejakej obranej situácie. Ale je cítiť, ten záver chodí úplne úžasne. Ten záver chodí úplne úžasne. Ani neviem tiež, ktorú by som si vybral. Pred chvíľou sme sa tu bavili, že či toto alebo Aliena. Padol názor, že možno aj radšej toto jak Aliena. Predsa len je to 100 ľudí, 100 chutí. Tak myslím si, že to je prvý a posledný kabot, čo ostreláme. Asi áno. Tie, čo ukovali, oni mali dokonca takú edíciu, že ukovali 1911 z nejakého, čo to bol? Nejaké železo padlo na zem ako meteorít a z toho ukovali 1911. Takúto mali edíciu. K tej sa asi nedostaneme, ale z tohto sa strieľa fakt, že príjemne. Ako keby som... ja by som to nenosil. Chcel som povedať, že keby som mal veľa peňazí, tak niečo takéto nosím, ale aj tak by som to nenosil. Aj tak by som stále zodieral na nosenie Glocka, lebo to je proste pracovná spoľahlivá zbraň. Ale viem si predstaviť, že niečo takéto naozaj mám proste v zbierke. A občas to zoberiem na strelnicu, lebo sa z toho strieľa strašne príjemne a pohodlne. To ani nemusíš nejak pevne držať, to nejak si ide tak samo svoje. Ale áno. Hej. Alien alebo toto? Asi toto. Alienom mi kamaráti nie sme, lebo ja som ľavák. No. A zachytávam. Tuto som si aj nezachytával. A vieš čo, páči sa mi tá patina. Krásna. Aj tá povrchovka je akože krásna. Akože toto sú také zbranie, že doma sa zavrieš a vyťahneš a tešíš sa z toho, že akú máš peknú. A na doma na cvakanie a hranie a obťahovanie je ten kabot určite lepší ako ten SIG, lebo ten SIG je taký trošku nahrubšie, ako keby opracovaný. Aj tá blatná pružina je tam silná. To je na strieľanie pištol. A toto je presne na toto, že potiahneš si, hrajkáš sa s tým. Necvakáš tým len tak? Ja ho tiež občas doma vyťahnem a hrám sa s tým, ale to sem nepatrí. Áno. Je to... No nie je to šporťák, to nie je zbraň, s ktorou by som asi športov strelal. Ale aj keby si to zaslúžila, podľa mňa tá pištoľ. Tiež si myslím, že by si zaslúžila prehnať si na nejakých stageoch poriadne. No. A myslím si, že by si s ňou zvládol aj spraviť nejaký akože dobrý výsledok, lebo tá zbraň naozaj dobre strieľa a naozaj dobre funguje. Akože, prečo nie? No, mne sa páči. Mne sa páči.
Ten Schmeiser je viacej stvorený na tú športovú streľbu a pre mňa viacej vyhovuje, lebo je aj obojstrannú poisku má. Áno. Ona má jednostrannú. Áno. Takže pekne, krásne zaistím, odistím. Tu je tiež iba na jednej strane. V Amerike sú len praváci ináč. Ľaváci nie sú. V Nemecku je aj ľavák občas. Takže ho robili. Vidíš, nemecké zbranie majú obojstranné. Vlastne ja strieľam zle. Mal by som sa naučiť len pravou teda. No veru, to je čisto tvoja chyba. To není chyba zbranie. Áno, nie, to je moja chyba. Čo sa mi tu páči, je tá vrchná lišta. Oproti ostatným 1911 iba táto má. Nevidel som to na iných. Vidíš? To je vlastne taká antireflexná. Áno. Hej, dávali to na 7.5, na čezety a shadowy a tieto, aby sa neodrážalo svetlo a neskreslovalo ti to. Ako tá muška je veľmi zaujímavá. Už som to na nejakých zbraniach videl, ale takto naživo to vyzerá veľmi dobre. Nemá sa ti čo zodrať. Toto áno. Žiadna farba, žiadne tritium, nič. To je... Čo to je, nejaký Mossad alebo také nejaký kol? Áno, to bude niečo také. Hej. Mieridlá sú pekné. No je to šperk. Tak to pekne vystaviť to. Toto by to pekne stálo niekde. Keby si rančer v Texase. Takto nejak, pozri. Nie je to krása. Bomba. Presne na toto sú tie 1911. Áno, na ne sa strašne rád pozeráš, proste. Tie zbranie vyzerajú naozaj krásne. To je fakt. No, niečo sme z nich teda postrieľali, tak si to nejak zhrňme. Keď pôjdeš vyraďovacou metódou, s ktorou sa ti strieľa najhoršie? Tak pred chvíľou sme sa bavili o tých 1911, tak celkovo, že čo kúpiť, za čo dať peniaze. Vieš čo, to záleží podľa toho, koľký máš budget. Keď niekto nemá veľký budget, kúpi dobrý základ, napríklad Norinco, Tisas alebo čokoľvek, Messerschmitt, to sú tie lacnejšie. A vieš to vyladiť, vieš do toho vložiť energiu, peniaze a budeš z toho mať niečo lepšie. Ale zás keď nemáš na to čas ani nervy, tak kúpiš si, už môžeš začať STIčkom, potom cenovo, to takto nejak nám sa posúva. STI, Schmeiser, Sig Sauer a Cabot. A keby som mal ja, že teraz nepozerám na cenu, nepozerám na nič, len že čo z vlastných názoru, čo sa mi páčilo najviacej, tak to bol Schmeiser. Jednak je to moderná, už 1911, ukážeme si. Má to lištu na baterku. Keby to malo ešte montáž na kolimátor, by bolo ešte lepšie, ale nemá. Ale už na tú baterku má, takže už je to o niečo lepšie. Má to obojstrannú poisku, čo je pre mňa zase výhoda. Tá pružina chodí krásne, strieľa jednou dierou. Veľmi presná zbraň, veľmi dobre sa mi s tým strieľalo. To by bolo asi na prvom mieste. Na druhom mieste by bol Ken Cabot. Mínus len preto, lebo ľúto mi by bolo z toho strieľať a neprišlo mi hodné tých peňazí, skôr len preto. Mne by z toho nebolo ľúto strieľať a ničím všetko. Hej. A potom by bolo STIčko a naposledy Sig Sauer. Ten Sig Sauer nebol taký, ako by sme od toho očakávali. Ale je to taká surová zbraň, mi to prišlo. Je dobré, určite, a treba sa naučiť s tým aj strieľať. A zvyknúť si aj na tú dynamiku tej 45-ky. Alebo je to iné? Ja by som s tým viac menej súhlasil. Ten Sig Sauer je taký, a pritom je to drahšia zbraň, ako to STIčko, ale aj tak mi to STIčko prišlo odladenejšie na tú streľbu. Jak to nazvať? Asi to nazvem tak. Proste pri tej streľbe sa správalo, teraz odhliadnúť od toho, že Sig Sauer je 45, to vôbec nezavážilo pri tomto hodnotení. Tam boli čisto tie pocity strelca zo samotnej zbrane a ako sa správala. A naozaj, že ten Sig, táto konkrétna verzia, to STIčko je lepšie. A áno, súhlasím aj s tým, že ten Schmeiser strieľa krásne. Naozaj. Sig
je taká klasika. To je to klasická 1911, 45-ke, má to nejaké vylepšenia, ale je to tá klasika. A chová sa to tak, ako sa to má chovať a určite sa s tým dá pohrať. Ja som s tým nerobil nič, to je tak ako z krabice, takže ja som nenastavoval ani spúšť, tu sa dá nastavovať aj to spúšť. Dá sa aj tá vratná pružina proste robí ten spätný ráz, to je ťažká a všetky ostatné majú ľahúčké vratné pružiny, takže aj to skresluje, keby sme tu dali nejakú ľahkú, tak zase ináč by to fungovalo. Ale ja neplánujem z toho ďalšie roky strieľať, takže vráti sa tam, kde spinkala doteraz. Ešte čo je zaujímavé z toho Sixaveru, čo sme asi nepovedali, je vyťahovač. 1911 majú vnútorné vyťahovače. Sixaver má vonkajší, na pružinke funguje a ostatné majú vlastne jedno ťahlo, vlastne ten vyťahovač je jedna taká ako tyčka, ktorá pruží, ktorá má nejaké svoje odpruženie. No to neviem, či vidno dobre. No, to mi nezaostrí, tam je tma, nevadí, ale povedali sme, čo sme chceli povedať. Sixaver to má moderné riešenie, malo by to byť spoľahlivejšie. Aj jednoduchšie na údržbu, aj na čistenie, ako toto. Nikdy som to nerozoberal, takže asi ani nebudem nikdy. Aj STIčko má vnútorné, všetky majú, aj kabot má vnútorné. Áno, klasická konštrukcia. Sixaver to robí trošku ináč. Povedali, že oni to chcú vylepšiť asi, alebo ja neviem. Keby som mal na to ten rozpočet, tak z týchto, čo sme tu mali, by som si ten kabot asi zobral. Prečo nie? Je to krásna zbraň, to spracovanie, ten pocit z tej streľby, ten pocit z obsluhy tých prvkov na tej zbrani. Je to naozaj že paráda, proste tak dostávate prémiový produkt a naozaj sa to tak prémiovo tvári a správa. Lenže keďže nie som zberateľ a nemám na to rozpočet, tak ostávam pri tom, čo mám. A z tých ostatných, ten Schmeisser je naozaj dobrý na streľbu. Naozaj, že veľmi dobrý. Tam by to bolo za mňa, by to bolo veľmi tesne medzi tým Schmeisserom a tým STIčkom, ale ako hovoril Paťo, ten Schmeisser je modernejší, obojstranné ovládacie prvky a podobne. Možno by aj za mňa veľmi tesne vyhral. Asi by sme sa nakoniec zhodli. A ešte taká jedna zaujímavosť toho kabotu, čo vám povedal a prezradil majiteľ tej pištole, že nemá povrchovú úpravu. Tá povrchová úprava, čo sme hovorili, že má takú tú svoju patinu, tak to je vlastne kalením dosiahnuté. Áno. Čiže vy aj keď to ošúchate, tak ten materiál neošúchate, tá farba bude stále rovnaká, čiže to nezlikvidujete. On ju nosí. Tak nám prezradil, že on tú pištol nosí. Jo. Je v jeho rotácii, lebo viem, že má viac zbraní, viac exkluzívnych kúskov, čo nosí. A toto je jedna z jeho zbraní v rotácii, takže paráda, akože za mňa palec hore. No dobre, materiálu asi máme natočeného už pomerne dosť. Mňa už čaká obed, aj teba čaká obed. Ďakujeme, že ste to s nami vydržali a dopozerali až sem. Dúfam, že vás 1111-kové videjko zaujalo. Nie je to každý deň, čo máme možnosť strieľať z niečoho takéhoto. A zachovajte nám priazeň. Máme veľa ďalších dobrých tém vymyslených, takže tento rok to bude jazda. Díky za pozornosť a čaute. Čaute.